deti. Ste rozdelení do troch tímov. Sislíky, hrošíky a tigričata. Každý z tímov prejde piatimi súťažnými zastaveniami. Budete získavať odznaky a ten tím, ktorý bude mať najviac, bude dnes asistovať pri krmení. Takže rozíďte sa do svojich tímov. Tigričata, ku mne. Tigričata, čo sme kojenci? Vymyslí lepší názov. To je jedno, všetko bude trápne. Ja som s vami v týme. No, spolu. Ty ju poznáš? Najväčšia bifľoška, ako poznám. Väčšia ako ty? Neexistuje. Zatiaľ ma na každej olympiáde porazila. Ja ju neznášam. Tak čo, ktorá z nás dnes nazbiera viac odznakov? Toto je tímová hra. Presne. Takže poďte za mnou, smer v taký.